Vítajte aj pri športe. V sobotu 16. novembra sa v Humennom konal tretí ročník medzinárodných plaveckých pretekov plaveckého klubu Humenné Andritz Cup 2013. Pretekov sa zúčastnilo 292 plavcov z viacerých slovenských a 9 zahraničných klubov. Zastúpenie mali 4 poľské, 2 srbské, 2 ukrajinské a 1 bieloruský klub. Najúspešnejšou plavkyňou celého podujatia so ziskom 6 zlatých medailí sa stala Humenčanka Lenka Melničáková, ktorá zároveň prepisovala klubové rekordy 10-ročných žiačok. Na stupni víťazov stála po 2 prsiarských disciplínach, po 2 polohových pretekoch a aj po 2 súťažiach voľným spôsobom. Mladší junior Matej Micikáš zvíťazil v obidvoch znakových disciplínach a aj v motýliku. Svoju zbierku medailí doplnil ešte o bronz za kráľovú 50-ku. Naša najmladšia znakárka Sarah Čajbíková zvíťazila na 100-metrovej trati v novom klubovom rekorde 10-ročných žiačok a zlatú medailu získala tiež na polovičnej znakárskej trati. K 2 zlatým pridala aj bronzovú medailu. Z týchto pretekov si zlatú a bronzovú medailu odniesla aj Nina Vološinová. Lea Diničová, aj keď na tomto podujatí nezvíťazila, prepísovala svojimi výkonmi klubové rekordy 11 a dokonca aj 12-ročných žiačok. A to aj napriek tomu, že nezískala zlato, ale raz striebro a 2-krát bronz. 2 bronzovými medailami doplnil zbierku medailí Humenčanov mladší junior Adam Tóth. Filip Levický si v disciplíne 100 metrov motýlik vyplával striebornú medailu a rovnakú aj Samuel Onderišin v disciplíne 50 metrov znak. Bronzovú medailu získala Anna Mária Terkošová za 50 metrov znak. Za výkon na dvojnásobnej znakárskej trati si bronzovú medailu prevzal Artur Kašaj. Kvalitne, aj keď bez medailového ocenenia, reprezentovali humenský klub aj ďalší jeho členovia a tak sa domácim v domácich vodách podaril ďalší neodškriepiteľný úspech. V 7. kole druhej basketbalovej ligy privítali domáci hráči z klubu 1. BK Humenné v športovej hale súperov z Levoče. Po úvodnom koši prerušili zápas technické problémy, po ich prekonaní sa plynule pokračovalo ďalej. Nepresné strely hostí trestali naši v bielých dresoch premenenými košmi, čím sa už v úvode zápasu dostali do vedenia. Prvú štvrtinu zvládli lepšie Humenčania, ktorí ju vyhrali o 6 bodov, 22-16. Hráči 1. BK Humenné začali lepšie aj druhú štvrtinu, poistili sa ďalším košom. Následne však 3 po sebe premenili Levočania, ktorí 10-bodový rozdiel získaný domácimi 26-16 stiahli na 4-bodový rozdiel 32-28. Diváci videli aj krásny zásah Iva Kuska, ktorý z poľa presne mieril jednou rukou. V prvej polovici zápasu hrali Humenčania pekný basketbal kolektívny, hoci hrali s ťažkým súperom, dokázali vyhrať prvú polovicu zápasu o 5 bodov. Druhá polovica bola nepochopiteľná pre všetkých divákov, ktorí videli aj prvé minúty zápasu, pretože na palubovke bol odrazu iný tím, respektíve 2 iné týmy. Levočania dokázali v rýchlom slede premeniť 3 koše, stav 40-35, ktorým končila druhá štvrtina, zmenili na 40-41. Chyby, ktoré predtým robili hostia, začali robiť domáci a onedlho prehrávali o 11 bodov. Hostia boli nezastaviteľní, tretiu štvrtinu vyhrali o 17 bodov. Za Humenčanov sa dokázal výraznejšie presadiť iba Ivo Kusko, a to aj v poslednej štvrtine. Za tento zápas nastrieľal 27 bodov. Humenčania však stretnutie, ktoré mali spočiatku pod kontrolou a ktoré vyhrávali, prehrali 73-81. Hoci sa v posledných minútach zmobilizovali, náskok súpera už stiahnuť nedokázali. Takmer 700 divákov si spomedzi pestrej sobotnejšej ponuky športových podujatí vybralo hokejový zápas domáceho tímu proti súperovi z Brezna. A že sa na zápas prísť vyplatilo, o tom svedčí výsledok 10-0. Prvú tretinu zápasov v druhej lige seniorov majú hokejisti MHK Humenné za sebou. A je na mieste zdôrazniť, že úspešne, keďže zo 7 zápasov vyšli 7-krát ako víťazi. 7. porazeným súperom bolo v sobotu 16. novembra mužstvo z Brezna, ktoré privítali Humenčania na domácej pôde. Zápas mali od prvej sekundy domáci jasne pod kontrolou. Dôkazom bol gól v bránke súpera hneď v 26. sekunde prvej tretiny z hokejky Ľubomíra Baránka. Rozladenie súperov z agresívneho nástupu domácich hokejistov využili v nasledujúcich 3 minútach Michal Koma a Jakub Mihalič, počas ktorých každý jedným gólom upravili stav na 3-0. Ani zmena brankára na súperovej strane neubrala na intenzite hry a chlapci z MHK Humenné pokračovali v rovnakom tempe a nasadení. Do konca prvej tretiny sa stav ešte upravil, ale iba na strane domácich o 2 góly. O tie sa postarali Pavol Segľa a Jakub Mihalič. Do druhej tretiny nastupovali hokejisti na rad za stavu 5-0. Hostia síce bez bodu, ale nie bez odhodlania. To však nestačilo na to, aby zabránili strelcom Pavlovi Segľovi a Marekovi Náhlikovi skorovať hneď 2-krát v priebehu 30 sekúnd v 3. minúte tejto tretiny. V posledných minútach sa presadil ešte Jakub Mihalič, ktorý druhú tretinu ukončil stavom 8-0. V
poslednej tretine by už len ťažko hokejisti z Brezna dokázali zmeniť stav zápasu vo svoj prospech, ale snažiť sa do poslednej minúty neprestali. Ďalší gól sa podarilo vsietiť Pavlovi Závadzkému v 10. minúte tretej tretiny počas presilovej hry vďaka chybe súpera. Stav na konte domácich uzatvoril 10. gólom Ján Skokan za asistencie Pavla Segdu a Michala Gregu. O neporaziteľnosť nášho mužstva sa už po 7. krát v tejto sezóne pričinili aj gólmani Imrich Petrík a Martin Hudák. Ďalší zápas odohrajú naši hokejisti v sobotu 23. novembra na zimnom štadióne v Sabinove. Na sobotnejšom stretnutí privítali volejbalisti SK Chemesu v tejto sezóne doteraz neporazený tím Stredoeurópskej ligy, Posilnicu Eichdob z Rakúska, ktorí minulý rok skončili v Meuze na 2. mieste. Hráči si preto uvedomovali, že ich nečaká ľahký zápas. Prvým podaním hostí uhrali prvý bod domáci, po ňom humenské sito a išlo sa naplno. Rýchly smeč zmenil stav na 2-2, nasledoval smečiarsky kúsok Rakúšanov a videli sme aj prácu nôh, nielen rúk. Do prvej technickej prestávky za stavu 8-5 viedli s malým náskokom domáci volejbalisti, išlo však o veľmi vyrovnaný set. Chyby domácich sa prejavovali najmä v podaní, kedy zbytočne prichádzali o body. Výsledok sa postupne menil z 9-9 na 15-15 až do 22-22. Koncovku lepšie zvládli naši súperi, ktorí uhrali ešte 3 body a za prvý set, ktorý skončil 22-25, si pripísali prvé víťazstvo. Začiatok i priebeh druhého setu boli tomu prvému veľmi podobné. Oba týmy sa striedali vo vedení s rozdielom 1-2 bodov. Posledné vyrovnané skóre však bolo 11-11. V ďalších minútach svoju hru zlepšili najmä hostia a sústredenou hrou svoje vedenie postupne zvyšovali. Do priebehu zápasu zasiahli aj rozhodcovia a nedá sa povedať, že by to bolo v náš prospech. Kvalita súpera sa v koncovke opäť prejavila, záver setu zvládli lepšie a vyhrali ho 21-25. Spokojní hráči rakúskeho mužstva chceli svoje 2 vyhrané sety poistiť tretím, preto začali rázne hneď od prvej sekundy záverečného setu a rýchlo viedli najskôr o 4 body, 0-4, postupne až o 12, keď bolo 6-18. Tretí set bol jednoznačne našim najslabším, SK Chemes ho prehral 16-25. SK Chemes Posilnica a Eichdob 0-3 po setoch 22-25, 21-25 a 16-25. Zaujímavý víkend čakal mladých humenských volejbalistov, pretože na domácej pôde Chemesu B v telocvični základnej školy SNP sa stretli oba naše mládežnícke volejbalové týmy. V týchto chvíľach domáci VK Chemes Humenné B, teda kadeti v bielých dresoch, hostili juniorov VK Chemes Humenné A v dresoch červených. Po prvom zápase, ktorý sa hral predpoludním, boli juniori jasnými víťazmi. Kadeti prehrali 0-3 po setoch 19-25, 23-25 a 18-25. S kamerou sme boli na popoludnejšom zápase, kde to tak jednoznačne nevyzeralo. Oba týmy hrali s razanciou a naplno bol to volejbal, na ktorý bola radosť pozerať. Už od vyrovnaného úvodu bolo zrejme, že ide o duel Humenčanov. Oba týmy mali medzi divákmi svojich fanúšikov a oba chceli to jediné – vyhrať. Hráči boli neustále v pohybe. Badateľná bola vynikajúca práca blokárov. Súboje boli minimálne v prvom sete druhého zápasu v rovnováhe. A to až do koncovky, ktorú lepšie zvládli juniori z mužstva VK Chemes A. Kadeti napokon na domácom ihrisku prehrali aj druhý zápas. Prvé 2 sety tesne 24-22, tretí uhrali už len na 14-25. VK Chemes Humenné A je momentálne z 8 tímov na druhom a VK Chemes Humenné B na 7. mieste tabuľky. Spoločenské tance sú športom a preto vám reportáž o 12. ročníku súťaže v tanečnom športe o pohár primátorky mesta Humenné prinášame práve v tejto chvíli. 12. ročník súťaže v spoločenských tancoch o pohár primátorky mesta Humenné sa konal v nedeľu 17. novembra v Mestskom kultúrnom stredisku. Organizátormi boli mesto Humenné a tanečná škola Grácia Michalovce. Do súťaže sa prihlásilo takmer 200 párov zo 6 krajín Európy. Najviac bolo samozrejme Slovákov, porota však hodnotila aj výkony Maďarov, Litovcov, Ukrajincov či Bulharov. A porota bola, rovnako ako súťažné páry, tiež medzinárodná. Tanečné páry súťažili v štandardných a latinskoamerických tancoch. V predpoludnejších hodinách bojovali o víťazstvo najmladší tanečníci. Naše mesto malo zastúpenie v kategórii 1D, kde si Humenčanka Ema Sivá a jej partner Boris Savov z Michaloviec z tanečného klubu Grácia Michalovce vytancovali prvé miesto tak v latinskoamerických, ako aj v štandardných tancoch. Gro podujatia bolo o 19. kedy sa konal gala večer a tiež semifinále a finále najvyššej triedy najskúsenejších tanečníkov. Primátorku, ktorá nad podujatím prevzala záštitu, zastupoval prednosta Mestského úradu Ondrej Bartko, ktorý víťazom hlavných kategórií neskôr odovzdával aj ceny. V štandardných tancoch musia páry preukázať svoj tanečný kumšt v 5 tancoch.
tancujú postupne anglický valčík, tango, viedenský valčík, slow fox a quickstep. Víťazmi 12. ročníka sa v tomto type tancov z 9 párov v semifinále stali Jana Demčáková a Viktor Dinu Lung z tanečného klubu Grácia Michalovce. V kategórii latinskoamerických tancov tancujú dvojice sambu, čaču, rumbu, paso double a jive. V tejto kategórii zvíťazili spomedzi 15 párov tiež tanečníci z usporiadateľského tanečného klubu, a to Lucia Šidelská a Dušan Frimer. Letecko-modelársky klub v Humennom má v súčasnosti 26 členov. Najmladší má 7 a najstarší 72 rokov. Členovia letecko-modelárskeho klubu v Humennom a nie len oni, ale aj modelári zo Strážskeho, Košíc a základnej školy Hrnčiarskej, na ktorej je od tohto školského roka otvorený letecko-modelársky krúžok, sa v nedeľu 17. novembra stretli na spoločnom tréningu. V uzavretom priestore tak lietali halové hádzadlá, rádiom riadené modely aj upútané modely. Každý modelár prišiel s tým, čomu sa venuje, na veku a lietadielku či lietadle nezáležalo. Niektorí prišli s jedným modelom, iní ich mali viacero. Všetky modely starších modelárov sú však súťažnými modelmi, s ktorými chodievajú na súťaže. Najbližšie sa bude v Čechách konať 4. ročník GB Cupu. A aj v našej hale boli v nedeľu modely tohto typu, ktoré sú napodobeninami skutočných lietadiel GB. Tieto modely sú vyrábané len na 2 miestach na svete, v Čechách a v Bulharsku, a ich autorom je zaslúžilý majster športu Igor Burger z Bratislavy, ktorý je majstrom Európy a aj majstrom sveta v upútaných akrobatických modeloch. Nás ale zaujal napríklad aj tento oranžový model nazvaný Ornitoptera. Vekový priemer humenských leteckých modelárov je približne 45 rokov, preto by uvítali omladenie klubu. Aj k tomu smeruje založenie krúžku modelárov na základnej škole Hrnčiarskej, ktorý vedie Arpád Čontoš. V nedeľu bol v športovej hale len tréning, no už o 2 týždne bude na tom istom mieste súťaž žiakov v hádzadlách. Pripravili sme pre vás aj krátky prehľad športových udalostí počas blížiacich sa dní. V sobotu 23. novembra môžete prísť podporiť humenských stolnotenistov, ktorí v telocvični základnej školy Kudlovskej odohrajú 2 zápasy. O 10. proti Ružomberku a o 16. proti Bardejovu. V sobotu čakajú 2 zápasy aj basketbalových kadetov, ale na rozdiel od stolných tenistov oba budú hrať proti jednému súperovi a tým bude tým z Michaloviec. Mladí basketbalisti hrajú o 12:30 a o 14:30 v športovej hale. V ten istý deň, v sobotu, bude podvečer hala burácať nezameniteľnými volejbalovými fanúšikmi, ktorí iste nezabudnú prísť podporiť domáci tím. FK Chemec Humenné sa postaví proti súperovi z Ľubľany. Volejbalistov čaká ešte jeden zápas v stredu 27. novembra v rovnakom čase o 18. na rovnakom mieste v športovej hale. Ich súperom ale v stredu bude taliansky tím Andreoli Latina. Nuž a aby vám nebolo málo, v nedeľu 24. novembra začína Humenská futsalová liga. V športovej hale sa bude hrať halový futbal už od 7:30 až do večera. Pozvánkami končíme dnešný šport. Dovidenia o týždeň.